Vítajte pri podcaste Adriana Bartaluša. Skôr ako začneme dnešnú epizódu, chceme s vami zdieľať víziu našej služby. Veríme, že Slovensko potrebuje počuť evanjelium Ježiša Krista jasne, mocne a bez kompromisu. Našou túžbou je vidieť prebudenie. Rodiny, ktoré budú obnovené, životy, ktoré budú premenené a duše, ktoré budú zachránené pre večnosť. Preto veríme za 1000 partnerov, ktorí sa rozhodnú stať s nami v tomto diele pravidelnou podporou 10 eur mesačne. Keď sa staneš partnerom, nie si len darca, stávaš sa súčasťou vízie a máš podiel na tom, že sa evanjelium dostane k ľuďom. Ak horí v tvojom srdci túžba vidieť Slovensko zasiahnuté, pridaj sa k nám. Bližšie informácie o tom, ako sa stať partnerom, nájdete v popise epizódy. Budeme hovoriť o prebudení. To je dobrá téma, že? Máš to tam pripravené, skutky 19, paráda. Takže ideme skutky 19, 1 až 12. A stalo sa v tom, čo bol Apollo v Korinte, že Pavel pochodil horné kraje a prišiel do Efezu a nájdúc tam niektorých učeníkov, povedal im, či ste dostali Svätého Ducha, keď ste uverili? A oni mu povedali, ba ani sme nepočuli, či je Svätý Duch. A on im povedal, a to, čo ste tedy pokrstení? A oni povedali, na krst Jánov. A Pavel povedal, Ján krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uveril v toho, ktorý príde po ňom, to jest v Krista Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť na meno Pána Ježiša. A keď potom zložil na nich Pavel ruky, prišiel na nich Svätý Duch a hovorili inými jazykmi a prorokovali. A bolo ich všetkých asi 12 mužov. A vošiel do synagógy a hovoril prosto a smele 3 mesiace hovoriac a presviečajúc o veciach kráľovstva Božieho. Ale keď sa niektorí zatvrdzovali a neposlúchali a vraveli zle o ceste Božej pred množstvom, odstúpil od nich, oddelil učeníkov, hovoril každý deň v škole istého tyrana. A to sa dialo 2 roky, takže všetci, ktorí bývali v Ázii, počuli slovo Pána Ježiša, Židia i Gréci, a Boh činil nevšedné divy skrze ruky Pavlové, takže i na nemocných odnášali z jeho tela znojníky a zástery a odchádzali od nich neduhy a vychádzali z nich zlí duchovia. Amen? Amen. Amen. Takže hneď v úvode vidíme, že vlastne Pavol prišiel do Efezu, našiel tam 12 chlapcov, učeníkov a pýtal sa ich, či majú ducha. A nevedeli, čo to je. Že boli pokrstení na krst Jánov a vieme, že krst Jánov bol na pokánie, čiže kedy sa mal prinavrátiť Izrael späť k Bohu, aby pripravil cestu na to, že prichádza Mesiáš. Že? A tam je taký zaujímavý fakt, že tam bol krst, to bolo mikve vlastne v židovskej kultúre, teda medzi Izraelitmi, kedy sa išli rituálne očistiť pred určitými úkonmi podľa zákona, ale zároveň prozeliti alebo ľudia z pohanov, keď sa chceli pričleniť do židovskej obce, alebo teda medzi izraelský národ, tak museli prejsť takýmto krstom, ponorením do vody, aby vstúpili do zmluvného vzťahu. Hej? Takže sa pričlenili k ním. A teraz je tu taký obraz, že Ján volal izraelský národ, aby išli krstom pokánia. Aby vyznali svoje hriechy, aby mohli a boli schopní prijať Krista, ktorý prichádza. A toto je to, že vidíme tam vyznanie hriechov. To je napísané v Markovom evanjeliu, ale keď kážeš ľuďom, tak nevidíš nikde v Biblii, že keď sa kázalo neveriacim, že by mali vyznať hriechy. Tam mali prijať evanjelium. Mali sa dať pokrstiť a boli spasení. Ale tam nikdy nebolo, že by vyznávali hriechy. A dnes budeme hovoriť o vyznávaní hriechov, ale tam vidíme, že sú to ľudia, ktorí už nejakým spôsobom boli v zle, odpadli a prinavracajú sa späť k Bohu a činia pokánie tak, že vyznávajú svoje hriechy. Ale keď Peter kázal na deň letníc v ohni, tak im nehovoril, že vyznajte hriechy. Keď žalárnika stretol Pavol vo Filipách, tak mu nepovedal, že musíš vyznať hriechy. Povedal len príjmi a uver v meno Pána Ježiša a budeš spasený ty a celý tvoj dom. Amen. Potom išli a pokrstili sa. Amen? Amen. Takže vidíme, a tuto je jedna dôležitá vec ešte, toto je jedno z 3 miest v skutkoch, kedy je poukázané na to, že hovorenie jazykoch je sprievodný jav toho, keď je človek pokrstený vo Svetom Duchu. Vidíme to v skutkoch 2, vidíme to v skutkoch 10, keď prišiel Peter do Kornéliovho domu a vidíme to tu. Takže vidíme, že vždy, keď bola kladená ruka v Kornéliovom, nebolo teda ani v skutkoch 2, tak prišiel na nich Svätý Duch a začali hovoriť inými jazykmi a Židia, keď boli zhromaždení medzi pohanmi v Kornéliovom dome, tak povedali, že to je ten dôkaz, že či môže niekto zabrániť, aby boli pokrstení vo vode, keď už spočinul na nich Svätý Duch, keď dostali tento dar. Chápeš? Čiže to je sprievodný jav a to je dôkaz o tom, že človek je pokrstený vo Svetom Duchu. Preto keď sa modlíš v jazykoch, tak sa modlí v jazykoch horlivo každý jeden deň.
koľkokrát chceš za deň, keď ideš do práce, keď ideš z práce, keď ideš do školy, keď ideš zo školy, kdekoľvek ideš, tak stále otvor svoje ústa a modli sa v jazykoch, lebo vtedy buduješ svojho ducha a vtedy Pán bude k tebe hovoriť, vtedy budeš citlivý na jeho hlas a budeš vedieť, kade ťa vedie. Amen? Amen. Lebo Boh je dobrý a chce k tebe hovoriť a dal ti tento dar, preto ho musíš roznecovať, nie ho nejakým spôsobom uhášať, ale roznecovať, takže to z teba ide. Amen? A kedy som bol taký, keď som sa obrátil, že tak potichu iba pre seba a teraz mi je jedno, idem po sídlisku, hovorím si nahlas jazykoch, nech si myslí, kto chce, čo chce. Amen? A môžem im závidieť, čo mám ja, čo on nemá. Hej? Amen. Takže nepozeraj na to, že si nejaký čudák, Biblia o tom jasne hovorí, tak to normálne používaj bez hanby. Nech ľudia pozerajú na teba, nech sa ťa začnú pýtať, kto si. Minule som mal zapnuté ChatGPT, hovoril som v jazykoch, aj som zabudol za to, že to mám zapnuté a zrazu začne sa modliť v jazykoch v aute a keď po dlhom úseku som prestal, tak ChatGPT mi začne hovoriť po taliansky naspäť. Tak som asi niečo povedal po taliansky. Takže stále hovorí v jazykoch, vidíš, že ešte aj zabudneš, čo si robil, že si mal zapnutý telefón a ty hovoríš v jazykoch a ChatGPT ti bude hovoriť naspäť. Možno mu môžeš povedať, nech ti dá aj výklad, čo si povedal, možno ti aj ponúkne. Amen? Amen. Takže, dobre, a tu vidíme potom, že Pavol prišiel a išiel do synagógy, to je platforma, kde keď si všimnete, Pavol kdekoľvek išiel, začal svoju službu, išiel na Cyprus, potom išiel do Ázie, potom išiel do Likaonského toho miesta, kde boli Derba, Listra a všade išiel najprv do synagógy a kázal Židom, hľadal zhromaždený ľud. A to potrebujeme robiť my. A to aj robíme my. Hľadáme zhromaždený ľud, aby sme mohli kázať evanjeliu. To, či nás potom príjmu alebo nepríjmu, mi je úplne jedno. Ja potrebujem len miesto, aby som mohol kázať a poviem im to tým ľuďom, ale ja viem, že Božie slovo, keď kážeš, tak ono prebodne srdce toho človeka. A to nie je o tom, že ty si úspešný alebo neúspešný. Ty, keď si plný ducha a keď kážeš Božie slovo, tak ono vykoná tú svoju prácu, ktorú má vykonať, lebo je napísané, že ono sa nenavráti bez toho, že by vyplnilo to, na čo bolo poslané. Amen. A ty, keď si plný Božieho slova, tak z teba to proste ide ako gulomet, lebo to je tvoja zbraň. Amen. Takže tam sa postavíš a začneš strieľať a všetci démoni padajú okolo teba dole a len tie duše zostanú, ktorí takto čakajú na to, že chcem sa odozdať Pánovi, lebo nechcem mať už nič s tým, čo som žil, ale chcem žiť a mať to, čo máš ty. Amen. Takže postav sa tam s tou smelou dôverou, o ktorej hovoril aj David v zbierke, o ktorej sme hovorili už neviem koľko, 2-3 mesiace, o tom, že ty potrebuješ mať smelú dôveru, aby si vošiel pred trón milosti. Nemôžeš ísť s nehodnosťou, musíš ísť tak, že tam ideš smelo. Amen. Lebo ako náhle máš v sebe nehodnosť, to znamená, že ešte stále niečo je v tebe a ty nevieš, čo si získal. Ty si získal Krista, ty si získal večný život, ty si získal prístup k tým všetkým pokladom neba. Amen. A je napísané, že on prestiera stôl pred tvojimi nepriateľmi a ty si môžeš brať. Oni vieš, čo môžu? Oni môžu zúriť, škrípať svojimi zubami, ale nemôžu na teba absolútne nič, lebo na tebe je krv Kristova, preto každý démon uteká od teba a ty si užívaš všetky tie dobré veci od Hospodina. Amen. Amen. A je napísané, že dobrá milosť ťa sprevádza každý jeden deň tvojho života, preto ty sa môže prinavrácať do domu Hospodinovho každý jeden deň svojho života. Amen. A vždy sa budeš, lebo je lepšie, keby si bol na prahu, jak stánok bezbožníkov, a je lepšie na jeho nádvoriach, ako inde 1000. Amen. To hovorí Božie slovo a my chceme mať také srdce, aké mal Dávid, a on zďaleka nemal to, čo máš ty dnes. A on po Bohu túžil, on mu spieval a takto kráčal. On povedal vtedy smelosti, keď ešte nebol ani v novej zmluve, že keby po mojom boku padnú 1000 a po pravici 10 000, tak mňa sa to nedotkne. Amen. O čo skôr ty to vyznávaj vo viere, keď Svätý Duch je v tebe, keď Kristus je v tebe a ty si bol očistený a oddelený od svojej milosti. Amen. Amen. Lebo to je Božie slovo. Takže neži z toho, že pozri, aký mali henty odvahu. Išli, kráčali, zďaleka nemali to, čo máš ty a chodili v takej odvahe. Lebo dostali čo? Dostali svedectvo, že sú spravodliví. Keď začneš čítať Hebrejom 11, tak tam je za sebou radom, že dostali svedectvo vo svojom srdci, že sú spravodliví, lebo žili z čoho? Žili z viery. Ty žiješ z viery? Keď žiješ z viery, tak budeš mať svedectvo, že si spravodlivý, že môžeš prísť pre Pána a môžeš brať všetko, čo chceš. Lebo je napísané v Jánovom liste, že ty, keď máš túto smelú dôveru, prichádzaš pred Neho, lebo ťa neobvinuje tvoje srdce a je napísané, že o čokoľvek prosíš, všetko bereš. Všetko bereš, chápeš? To znamená, že tam není, že či ti chce dať, alebo ti nechce dať. Ty to jednoducho bereš, lebo vieš, že na to máš na to nárok, lebo Kristus za to zaplatil. Amen. A nie je to z teba, ale je to z toho, že Kristus to vydobil pre teba. Amen. A ty to len príjmaš vierou. Lebo Boh je dobrý a on je oslávený v tvojom živote skrze to, že je naplnené každé zasľúbenie, koľkokoľvek ich je v tvojom živote, Bohu na slávu skrze nás. Amen. Amen. Teraz sa musím vrátiť, kde som bol. Takže kázal. A tu vidíme, Pavol kázal smelo. 3 mesiace. Došiel do synagógy, tam, kde boli zhromaždení ľudia a nikto ho nechcel počúvať. Ešte aj potupovali jeho miesto. Jeho úrad. Jeho slovo. A je napísané, že stále kázal smelo. Chápeš? To znamená, že ty, keď sa niekde postavíš a niekto ti niečo povie, to neznamená, že ty máš zdúbkať preč.
Amen? Amen. Ty sa tam postavíš a jednoducho kážeš. Bola taká žena, Polly Featherstone sa volá. To bola žena, ktorá si zobrala Smitha Wiggleswortha. Ona bola evangelistka predtým, ako sa zobrali. Pracovala pre armádu spásy. A hovorila, jedného dňa chodila kázať na ulicu a potom jedna dáma odovzdala svoj život Ježišovi, tak išla k nej do bytu a išli sa modliť. A prišiel jej muž domov a zrazu ich z bodláku sa modli a bol veľmi nahnevaný na to, keď ich videl. A začal nadávať, hrešiť, začal sa vyhrážať, chytil tú Polly pod pazuchy a takto ju niesol zo 6. poschodia dole. A ona celý čas sa len modlila, Pane, zachrán dušu tohto človeka, Pane, zachrán dušu tohto človeka, Pane, zachrán dušu tohto človeka. A jak išli dole, on stále nadával a na poslednom schode klakol, začal plakať a odovzdal svoj život Pánovi. Amen. To znamená, že ty sa nezdaj vtedy, keď ľudia idú proti tebe, ty stále chod to, čo hovorí slovo, modli sa za ľudí a uvidíš ten prielom, lebo Boh si ťa chce použiť. Len on nechce takých, čo rýchlo zdúbkajú, schovajú uši a utekajú preč. Nie, tak ako Pavol 3 mesiace tam s nimi hádal a povedal, že ja to stále budem hovoriť a potom povedal, že prach na vás, na vaše hlavy, vaša krv na vás. Amen. Držal sa toho, čo dostal Ezechiel, že keď on zavre svoje ústa, tak on bude zodpovedný za to, že nepovedal. Teda choď, povedz svojim rodinným príslušníkom, lebo kto im má povedať, je napísané v liste Rímskym 10, že ako budú počuť bez kazateľa. Ty si ten kazateľ, ktorý má ísť do svojho domu, ktorý má ísť do svojej štvrte, ktorý má ísť do svojho mesta a dediny a má hovoriť o tom, ako je veľké veci vykonal Hospodin. Amen. Lebo je napísané, že skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Boh. Ale ako sa majú skúsiť, keď o tom nepočuli? Amen. Ty im začni hovoriť, rozviaž svoje ústa a káž smelo, prosto ako Pavol. Amen. Ale predtým musíme mať vysporiadané svoje srdce. Keď vieš, že ťa neobviňuje, tak jednoducho ideš. Nikto ťa nemôže zastaviť, lebo každý strach ide preč. Je napísané, že dokonalá láska vyháňa každý strach. Lebo tam, kde je strach, je očakávanie trestu. Očakávaš zlé? Očakávaš nejaký trest? Nie, prečo by si mal očakávať? Veď ty si spravodlivý, nie? Ty si Božou spravodlivosťou. To znamená, že ty ideš a ty neočakávaš zlé. Ty ideš a očakávaš len to najlepšie. Amen, lebo je napísané, že on nasycuje tvoj život iba dobrým a obnovuje tvoju mladosť ako orlovi. Tak choď! Amen. Amen. Takže vidíme, že tu kázal 3 mesiace a potom je napísané, že odstúpil od nich a oddelil učeníkov a hovoril každý deň v škole toho istého tyrana. 2 roky sa toto dialo, takže všetci, ktorí boli v Ázii, počuli slovo Pána Ježiša, Židia i Gréci a Boh činil nevšetné divy skrze ruky Pavlove, takže i na nemocných odnášali tie znojníky. Takto to začínalo. Jakú skupinku mal na začiatku? Koľko ľudí? 12. To nebol megazbor, že? Ja som hovoril, že veľký desiatky tisíc. Janči tu minule povedal, že 100 000. Odhady sú rôzne, čo sa týka efeského zboru, kde skončil. Ale jedno isté, že bol to jeden z najväčších zborov v histórii planéty, nášho života, ľudskej histórie. Amen? A bolo jedno z najhorších, čo sa týka hriechu. Ale tam, kde sa rozmnožil hriech, tam sa rozmnožila o to viac milosť. Amen? A on nepozeral na to, Pavol, že došiel tam, že toto je také zlé mesto, teraz musím robiť duchovný boj, lebo keď neurobím duchovný boj dneska hodinu, tak ma dajú dole. Nie, on išiel a kázal Božie slovo, lebo ono je tým mečom, chápeš? A potom v liste Efeským hovorí, že dajte si tú výzbroj na seba a ty máš pancier spravodlivosti. Vieš, čo je pancier spravodlivosti? On ti chráni srdce, lebo ty keď vieš, že si spravodlivý a ty keď to vyznávaš, keď sa zobudíš každé ráno a budeš hovoriť, že si spravodlivý, že môžeš prísť so smelou dôverou pred Hospodina, tak vtedy nemôže žiaden šíp trafiť tvoje srdce, žiadna myšlienka, nič z minulosti, nič nemôže prísť do tvojho srdca. Amen. Keď ti Satan bude pripomínať minulosť, ty mu pripomenie jeho, že to pohnojil a je pod tvojimi nohami. Amen. To je jediné mu ty môžeš povedať a on musí paťahať preč od teba ako smrad. Amen? Amen. Takže o tom toto je. A takto začínali prebudenia. Keď poznáte prebudenia, ktoré sa udiali medzi moravskými bratmi napríklad, tak oni boli vyhnaní z Moravy a došli do Saska. Tam bol jeden grof, ktorý ich prijal medzi seba. On sa volal Zinzendorf. Neviem, či ste počuli o ňom. Nie? Dobré meno, nie? Zinzendorf. Tak ich prijal, on im spravil takú obec a tam sa stretávali. A prišli tam rôzne rodiny a začali sa najprv handrkovať, lebo my sme reformovaní, my sme luteráni, my sme protestanti a tak ďalej. A zrazu mi povedal, že chcel som povedať, že dobre, vykašlite sa na to, chcel som to inak povedať, vykašlite sa na to, začnite ho uctievať Hospodina. Amen? Tak to začali robiť. A vieš, čo sa stalo? Zrazu prišiel taký oheň do nich, povedali, že budeme mať konštantné modlitby 24/7. 48 mužov a 24 žien sa takto striedali každý jeden deň. A za 2 roky začali vysielať do celého sveta misionárov. Viete, pri kom bol dotknutý John Wesley, keď bol ešte žil troška v skutkoch. Išiel na lodi a moravskí bratia sa plavili do Ameriky.
Poznáte ten príbeh? Plavili sa do Ameriky, John Wesley, veľký kazateľ anglikánsky, idem do Ameriky, tam obráti všetkých indiánov s takýmito plánmi. A zrazu došla búrka a bol posraný až za ušami a potom otvorí kajutku a tam moravskí bratia na kolenách chvália Hospodina a deti tancujú. Hej? A on povedal, že čo to je? Odkiaľ to pochádza? Oni povedali, že my sa nebojíme smrti, lebo máme takú silnú vieru. A on vtedy bol zahambený a začal rozmýšľať, že ja vám vôbec robiť kazateľa. Pozri sa na tie deti, jak tu tancujú a ja sa bojím. Chápeš? A potom išiel a tam celý čas, čo strávil v Atlante či v Georgii, tak tam prehodnocoval, že či má byť kazateľ, či vôbec pozná Krista. A vieš, čo spravil? Po roku zdúchol odtiaľ, ako smrad, lebo ho chceli ľudia zlinčovať, došiel naspäť a povedal, že niečo musí zmeniť a išiel tam ku Grofovi, Zinzendorfovi, aby tam bol medzi tými ľuďmi. A on mu začal dohovárať a vtedy zažil prvýkrát dotyk Svätého Ducha, lebo uchopil, čo je milosť, že to nie je z neho. Chápeš? Všetky tieto hnutia začali takýmto malým počtom. Amen? Amen. Aj veľské prebudenie, to je jedno z najväčších prebudení, ktoré v histórii bolo. Takže toto sú prebudenia a keď to mohli spraviť títo chlapi vtedy, tak to môžeme spraviť aj my teraz, nie? Boh je zvrchovaný, ale on čaká na hladných ľudí, aby ich mohol použiť. Amen? Amen. A vtedy, keď už tebe nebude absolútne nič, čo je zo sveta, čo nie je z teba, ale bude tam jedine tvoja túžba po Bohu, tak vtedy to na teba vyleje a ty pôjdeš. A ja ti vieš, čo poviem? Že je to dnes. No ono sa to deje dnes. Už nemusíš čakať. Začínaš ho volať a on to vyleje dnes na teba, zapali ten oheň na teba. Už nemusíš sa chodiť tam po klenačky okolo kostola. Nie, dnes je ten deň. Dnes je ten deň, kedy to chce vyliať na teba, aby bol si úplne iný človek. Jak zrazu to prišlo na Petra, ktorý sa tam schovával. A v jednej momente to prišlo na neho a zrazu kázal pred 3000 ľuďmi a všetci sa obrátili. To je bilancia. 100% ľudí sa obrátilo, ktorým kázal. To chceš zažiť? Ja to chcem zažiť. Amen? Amen. Keď sme išli chádzať pred boxeristov, tam sa postavil do ringu a úplne inak to bolo, jak to malo byť. Ja som myslel, že tam budem sám. A zrazu takto a čakali, že budem mať nejaké 2 minúty. A ja som povedal, že určite. Ja si zoberiem svoj čas, koľko ja mám mať času, lebo tu je 150 ľudí a ja chcem, aby všetci počuli evanjelium. Amen. Či sa vám to páči alebo nepáči, ja už keď mám mikrofón, tak mi ho musíte vytrhnúť z ruky a musíte ma vykopnúť z tohto ringu, aby som sa odtiaľ to dostal. Amen. Ale ja si poviem, čo si chcem povedať. A starosta na mňa pozeral, že čo sa mu stalo, ale ja som kázal evanjelium. Amen. A potom sa celý štádion začal modliť a toto je to, do čo sme povolaní ísť, aby ľudia počuli evanjelium a nikto to nemôže zastaviť. Lebo násilníci sa zmocňujú nebeského kráľovstva. Tak buď násilný, nech ti stojí za to. Amen? Amen. Boh musí byť priorita. Nie tvoje veci, záľuby, robota. Samozrejme, treba chodiť do roboty. Ale Hospodin na prvom mieste. Amen. A on ti dá dobrú robotu, aby si mohol slúžiť. Aby dary talenty vyšli z teba von. Lebo tomu ťa chcem použiť. To je jediné, čo má večný dopad. Chápeš? Keď budeš slúžiť Bohu. Amen? Amen. Amen. Takže Pavol ich oddelil a tam ich vyučoval každý jeden deň. To boli tiež dobrí chlapci, nie? Každý jeden deň prišli. Ja som hovoril včera manželke, že kokos, keby každý deň sem chodíme. Koľko ľudí by bolo? Kto by bol taký hladný, že by prichádzal každý jeden deň? Kto by bol taký hladný, že by sme sa modlili do 2. do 3. noci? Že dobre, ideme na Zromku, potom máme oslavu. Aj by som išiel, máme oslavu dneska. Aj by som išiel, a potom musím ísť tam. Že? A teraz rozmýšľam, že vieš, čo tí ľudia museli spraviť? Niekedy. Museli spraviť niečo iné. Že niečo ide, ľudia rozprávajú, kde sú tie diví zázraky, jak Gedeon. Tam bol voné v šopke, tam si mlátil pšenicu a kde sú tie diví zázraky. A Biblia hovorí, že poženaný si na poli a v meste, nie v šopke. Tam mal byť na poli a nie v strachu v šopke, chápeš? A ľudia sú takí, kde sú tie diví zázraky, aby sa to znova dialo. A čo spravil Zacheus? Vyliezol na fík. Boh chcel niečo iné. Ako povolal Boh Mojžiša? Je napísané, že odbočil z cesty, aby videl. Vieš, čo musíš niekedy spraviť? Musíš odbočiť z toho zaužívaného. Musíš odbočiť z toho programu, aký máš celý týždeň. Musíš odbočiť z toho, ako cirkev funguje celý týždeň. Musíš spraviť niečo neočakávané. Musíš spraviť niečo extra. Musíš spraviť niečo viac. Lebo Boh sa priblíži k takým, ktorí ho hľadajú a ktorí po ňom túžia. Chápeš? To je o tom, že ty si to zaslúžiš. Boh len chce tvoje srdce. Boh len chce, ty manifestuješ to, že Boh je na prvom mieste a ty chceš zažiť jeho dotyk. To nie je o tom, koľko si tam, že dokedy si tam. To nie je o tom, že to zaslúžiš, ale to je to, že hladné srdce tam bude, kým to nedostane. Chápeš? Ellen sa do oného sa dal na 10 dní sa dal do šatníku. Žena mu nemohla, zamkol, lebo povedal, že vždy, keď cítil, že žena varí, tak bol dole. Chápeš? Pretože zamkol zvonka, žena zamkla a zahodila kľúč, aby tam vydržal 10 dní a potom Boh k nemu prehovoril. A nehovorím, že teraz chod do tmy sa zavrieť na 3 dní a potom vyjdeš zmenený. Nie. To není tak, že ty musíš napodobňovať veci. Chápeš?
Život s Bohom je autentický. Keď ty máš ducha, tak si autentický. To nemá byť o tom, že ty napodobňuješ niekoho. Kde ťa Boh alebo kde ťa duch vedie, tak to robíš. Chápeš? Ty si nie na to, aby si napodobňoval, prečítaš si knižku, ty robili toto, tak ideme robiť aj my toto. Nie, to nefunguje tak. Boh chce autentických ľudí. Dávid bol autentický, že? Chceli mu dať to brnenie, lebo tak sa to vždycky robí. A on povedal, že ja sa v tom neviem hýbať. Toto, keď chce spraviť s tebou náboženstvo, lebo tak sa to vždycky robí, tak sa nevieš zrazu hýbať. A to, čo Boh dal do tvojho srdca, vieš, že sa nemôže naplniť, preto dodaj zo seba dole a choď, aj keď máš iba 5 kameňov a jeden prak a je proti tebe obor. Amen? Amen. Takže veľké veci treba robiť. Príslove 21.5, to len prečítam. Plány usilovného vedú iste k nadbytku, ale každý, kto sa ponáhla, iste smeruje k nedostatku. Tu je hebrejské slovo charúc, to znamená, že byť rozhodný, disciplinovaný. Takých Boh potrebuje. Nie mužov rozpoltenej mysle. Keď došiel Pavol tam, 3 mesiace ich prehováral, nechceli ho počúvať, tak povedal, že asi Efez nie je otvorené mesto. Tu asi nemám byť. Nie. Pán mu dal slovo a on tam išiel a povedal, že ja tu budem, koľko tu mám byť. Proste ja uvidím, že toto mesto bude spasené, lebo Efes patrí Kristovi. Amen. Slovensko patrí Kristovi. Hlohovec patrí Kristovi. Trenčín patrí Kristovi. Amen. A ty tam budeš pracovať, pokiaľ to neuvidíš na svojimi očami, lebo to je zasľúbenie, chápeš? Ty máš ísť, on ťa nevyslal preto, aby si išiel zdrvený domov, že sa ti nedarí. Nie, on ťa vyslal preto do každej končiny zeme, aby si videl, ako ty prevraciaš tieto mestá hore nohami, pretože Kristus je v tebe, chápeš? Keď Kristus prišiel, tak to mesto nikdy nezostalo také isté. A ty nosíš Krista v sebe. Amen? Amen. Je napísané, že chodil po všetkých dedinách a potom karhal Kafarnaum a všetky tie mestá, že aké divy a zázraky videli. To znamená, že on keď prišiel do mesta, to nebolo tak, že nič sa neudialo. Vždy sa niečo dialo, chápeš? To bolo lepšie ako komédia, alebo nejaký komik, že prišiel do mesta, alebo nejaký zabávač, alebo nejaká kapela, alebo nejakí reperi, že prišli zahrať. Prišiel Kristus a vtedy bola uvoľnená Božia moc a ľudia boli oslobodení, chápeš? Lebo keď príde spevák, tak si prídeš potešiť svoju dušu, ale ráno si tam, kde si bol, chápeš? Ale keď príde Kristus, tak tedy sa mení absolútne všetko. Amen. Minulý týždeň bolo v Šali, boli nejakí reperi, tam robíme bratom prácu v Šali, tak mi dal Pán do srdca, že choď medzi tých mladých a káž tam okolo tej diskotéky. Nechcelo sa mi, tak vám poviem, z Levíc šoferovať o 10. večer, ale hodinu som išiel, šoferoval som. Hneď, ak som prišiel, stretol som 4 mládencov, ktorí prijali Pána hneď z fleku. Potom idem za roh a zrazu tam stojí mladý chlapec, ktorý povedal, že koľko máš 4 rokov? Že 15. On povedal, že ja musím ísť, musím sa vyvetrať, musím si uvoľniť hlavu, lebo celý týždeň len pracujem, starám sa o rodinných príslušníkov. A že čo ti je, však máš 15 rokov? On povedal, že otec je chorý na penke a matke diagnostikovali rakovinu pred 2 týždňami. 4. stupňa. A ja sa musím o nich starať. 15-ročný chlapec. Hovorím, že máš ešte súrodnica, mám mladšieho, 10-ročného. Si zober, že kde ide chlapec sa vyventilovať? Von na diskotéku, lebo sú tam reperi, aby troška zabudol. Chápeš? A mu hovorí, že poď sem, idem sa za teba modliť. Prijali Ježiša Krista a modli sme sa za uzdravenie jeho mamy. Vtedy začal plakať. Chápeš? Mal tam kamošky, mal tam kamaráta a on začal plakať. Sadol si a ticho tam plakal. Lebo toto je robí Boh, chápeš? On ťa pošle za ľuďmi, ktorí to potrebujú. On ťa pošle v ten správny čas. Amen. Preto sa aj Pavol modlil, modlite sa za mňa, aby ten správny čas mi bol len správne slovo, aby som mohol prehovoriť ľuďom. Tak to máš ísť ty. Keď ťa Pán posiela, tak nepozeraj na to, či koľko je hodín, aká je hodina, alebo či sa ti chcel, alebo či si nechcel, alebo či si unavený, alebo čo, jednoducho choď a Pán ti tam pripravil človeka, aj keby to je jediný človek, za ktorým mám ísť, tak sa to oplatilo, chápeš? Lebo miesto toho, že ide hľadať útechu vo svetských záľubách, vo svetskej hudbe, príde Kristus do jeho života a dotkne sa jeho srdca. Amen. Amen. A potom ďalší chlapec, tam som mu kázal, ten bol taký dotknutý, že pozeral na mňa, dá mi dole šiltovky, že čo robí a dá mi pusu na čelu. To sa mi ešte nestalo v živote. Dobre, že nemal rúž, lebo neviem, ak by som to vysvetlil manželke, keď som došiel domov. Potom ďalšiemu som kázal taký čávo, to tak je, vieš, kážeš takýto. Davida pozná z posílky, cvičíme. Vieš, kážeš mu, ide okolo týpek, volá, čo mi povedal škaredé. A on, čo si povedal? Jeho si musíš vážiť. On káže evanjelium, chápeš? A už máš za 10 sekúnd máš ochrankára, chápeš? Toto robí Boh. John Wesley, keď zažil najväčšie že išli proti nemu, tak už ho brali cez mesto. Cez mesto to bolo to 1730, či kedy? 47, to je jedno. 18. storočí niekedy. Tak ho brali cez mesto a zrazu ten typek už držali kamene, že ho idú byť a on vtedy, že absolútny pokoj bol na mne, povedal John Wesley. A začal k ním hovoriť tým mužom, že prečo vlastne nenávidia. A zrazu ten, čo ho takto držal za ho začal chrániť.
Toto robí Boh. On obráti takto tvojho nepriateľa a zrazu to, čo tvoja hlava to nevie vydedukovať, chápeš, logicky. Že niekto, kto je proti tebe, kto má kameň, aby ťa zasiahol, tak sa otočí a chráni ťa pred ostatnými. A vyviedol ho ten muž z toho davu a bol zachránený. Toto robí Boh. On ťa vždy ochráni. Ty nemusíš vedieť jiu-jitsu. Dobre, nauč sa, keď chceš, môžeš vedieť jiu-jitsu, ale není to, že Boh je závislý na tom, či ty vieš jiu-jitsu, chápeš? Amen. On robí nadprirodzené veci. Ja by som chcel chodiť na jiu-jitsu, no nemám čas na to. David chodí na box, tak ma ochráni. A už mám SBS karavšali na takéto akcie. Takže plány, zámery, ciele, to som hovoril, že musí byť rozhodný. A tu je plán. Plán usilovného úspeje a prinesie nárast. Chápeš? Sú dobré tie knihy, ja toto ináč som čítal, tento verš mi prišiel, začal som študovať, že čo sú Adámy, že z hebrejčiny, že plány, zámery a ciele. A presne tú knihu som čítal od Hegina. Že to je veľmi zaujímavé, že mi prišlo to slovo. Ale nevadí. A tam Hegin presne poukazuje na to, že niekedy chcú ľudia robiť dobré veci. Vedia, že sú to dobré veci, že sú to biblické veci. Ale otázka je, že či to je skutočne Boží zámer pre tvoj život. Ty musíš študovať, ty sa musíš postiť, hľadať Pána. A on tebe bude hovoriť. Hegin povedal, že on robil pastoráciu 12 rokov, veľmi sa mu darilo a potom ho Pán povolal. A on povedal, že tak som myslel, že automaticky mám byť evanjelista. Robil som evangelistu rok a dopadlo to zle. On povedal, že to bolo zaužívané. Že v tej denominácii stále hovoril o tom, že keď si nie pastor, tak si evanjelista. A jeho myseľ bola ovplyvnená týmto. Keď nie som pastier, budem evanjelista. To je presne jak s tou, čo dostal od Saula Dávid. Keď to je takto, tak to musí byť takto. Nie, nemusí to tak byť. Keď tebe hovorí duch, tak zrazu mu ukázal, že ty budeš učiteľ. A on povedal, že mám ísť učiteľ, mám chodiť do iných zborov, tak ako evanjelista, že môže to vôbec fungovať. A stal sa z neho jeden z najúspešnejších učiteľov biblických histórií. Amen. Pentekostálneho hnutia. Lebo ty, keď posluchneš Boha, aj keď tvoja myseľ nerozumie, choď a Boh ťa začne používať tak, ako ty si nevieš ani predstaviť. Amen. Amen. A ja som bol 21-dňovom pôste na začiatku roka a čakal som na to, nech mi Pán zjaví svoju vôľu a svoje plány. Presne po pôste prišlo to, že máme zobrať tento hlohovec, presne mi prišlo, koľko mám pridávať, ako si mám nastaviť sociálne siete, koľko príspevkov a tak ďalej. A som tomu verný, že mám dávať kázne na Spotify, na YouTube a tak ďalej. Ľudia, ktorí navštívili toto miesto, odkiaľ prišli? Všetci prišli z Instagramu a z YouTube. Všetci. A ja som pridával a teraz keď som si pozrel, tak to má zhliadnutí do 5 miliónov zhliadnutí za pol roka. Ty si len verný. Ty nepozeráš, že nepozerám na to, že čo tam píšu, aké komentáre tam píšu. To je jak Pavol, keď bol tam. Bol v tej synagóge. Nepozerá, že 3 mesiace ho potupujú a nechcú to prijať. Nie, on to dostal od Pána a robí to, čo má robiť. Amen. Tak ty, keď dostaneš niečo od Pána, tak buď tomu verný a začni to, čo máš robiť, lebo tam ťa Pán vyskúša, že či si rozpoltenej mysle, že niekto na teba zaútočí a hneď zdúbkáš preč. Nie, ty pevne stoj, lebo ty stojíš vo viere a nechodíš videním. Amen. Amen. A vtedy Pán začne pridávať, začne používať tie veci. Lebo on chce mužov a ženy viery, plných Božieho ducha, odvahy a smelosti. Lebo my sa nehanbíme za evanjelium, lebo on je Božou mocou na spásu každému, kto verí. Amen? Amen. Preto choď, otvor svoje ústa a káž. Amen. A potom vidíme krásne, že celá Ázia počula to, čo začal Pavol, kázať Božie slovo. Celá Ázia počula Božie slovo. Začal sa to rozmáhať. Začal to 12 ľuďmi. A potom z toho bol 100 000 zbor. Keď bolo pri Evansovi 17 ľudí, alebo 100 000 ľudí počulo evanjelium a obratilo sa k Bohu vo Velse v roku 1904. Toto dokáže robiť Boh. Koľko nás tu je? Možno tu nás je 12, 13, 15, to je jedno. Ale ty, keď budeš takýto hladný a budeš vytrvať v tom, čo chce robiť Pán, tak si ťa vie použiť. On vie skrze teba obrátiť tento národ. Skrze túto skupinu vie obrátiť tento národ. A nie, že on vie, on chce. Ale otázka, že ty, či ty chceš, chápeš? A je napísané, že ty, keď budeš poslušný a budeš chcieť, budeš jesť dobré veci tejto zeme. Je napísané v Izaiášovi. A ty chceš jesť dobré veci, nie? A ty si poslušný Božiemu slovu. A vieš, čo ti hovorím? Dnes je to tu a dnes to môžeš zobrať a začneš tom operovať, začneš tom chodiť a uvidíš prielom Hospodinov, ako ti otvára cesty. Lebo je napísané, že ty sa nespolieham na vlastnú rozumnosť, ale dôveruješ celým svojim srdcom a on čo? On ti narovnáva každý chodník a každý vrch, ktorý je pred tebou, bude rovinou ako Zerubábel. Amen. A ako išiel a to potom zdúbkali na 14 rokov a potom sa prinavrátili a Boh im to nevracal, že si to zmeškal. Nie, chcem ťa znova použiť, ale buď verný. Amen. Preto my musíme hľadať nebeské kráľovstvo a všetko ostatné ti bude pridané. Amen. Lebo on chce, aby si budoval jeho dom, aby si budoval jeho cirkev, aby si tu bol, aby tvoje dary a talenty išli von, lebo vtedy si ťa chce použiť a vtedy príde radosť do tvojho srdca. Vtedy príde zmysel, vtedy to budeš vidieť, vtedy príde niečo, čo nebudeš vedieť ani opísať, že je v tvojom srdci, chápeš? Vtedy tam bude tvoj oheň. Amen. Amen. Takže toto robíme a jak sme išli tým bezdomovcom, to bolo, minulý týždeň ma zavolal brat
Prvýkrát sme išli tým sociálnym prípadom a bezdomovcom, došali, aby sme ich zobrali pracovať. Hodinu a pol sme s nimi pracovali, pol hodinu sme s im kázali slovo. Boli dotknutí, plakali, prijali Ježiša Krista všetci. A potom sa na konci modlili. A bol tam jeden muž, ktorý bol vo väzení, o ktorom hovorili, že to je taký mafián medzi všetkými týmito, on kradne v Kauflande, tam celé mesto ho pozná. Mačetou porezaný, cez oko, takto, v bitke. Dávidová žena ho zbadala, povedala, že sa ho bála, keď ho videla. Taký muž tam sedí a keď som sa za neho modlil, za 2 dní stretol Dávida v meste a povedal, že ja neviem, čo to bolo, ale moc prechádzala cez moje telo a moje ruky sa trásli. A budúci týždeň som tam, chápeš? A prišli na ďalší týždeň, znova sme prišli do krízového centra, že koľko ich je dneska, že budete mať asi jedného, že nevadí, bereme. Zrazu boli 2, že ešte jeden sa pridá, tak išli 2. Potom sme došli znova na to miesto, kde sme boli minulý týždeň a už tam boli ďalší 3 čakali, tak už ich bolo 5. Títo 2, ten jeden porezaný s mačetou ide s tou ženou, s jednou, tak zrazu sa pridali. Už nás bolo 7. A jeden z tých povedal, že ideme ešte zavolať ďalších. Ten doniesol ďalších 2. Z ničoho, jak predtým minulý týždeň za nás je zrazu 9. Ani nevieš odkiaľ. Toto robí Boh. My sme nedávali na Instagram, kto chce ísť pracovať. My sme nedávali do nejakého časopisu, že ponúkame prácu. Nie. Ty tam dojdeš, že ideš kázať evanjelium a Boh sám pridá ľudí. Amen. Lebo on si ich priťahuje. Ty si ich nevieš pritiahnuť. Amen. Ale ty, keď nesieš Krista v sebe, tak Boh začne priťahovať skrze teba, aby naplnil svoj zámer. Amen. V ich životoch. Tak začali pracovať. Sú to zaujímaví ľudia. Jednu vec si poviem, nikdy som potom to netúžil. Nikdy som netúžil byť medzi takýmito ľuďmi, nikdy som to ani nemal na srdce. A tento rok sa nás to dotklo sa to mňa a dotklo sa to môjho brata, odkedy tu sme začali kázať, že choďte na tie cesty, choďte na tie okraji ciest, kde sú chromí, slepí a kadejakí, škulaví, ušatí, to je jedno. A doneste ich sem. Ale vieš, čo je skutočné, že všetci sú hriešni. Všetci sú tí chromí, slepí, lebo aj keď nie sú navonok, ich srdce je skazené. Amen. A každý potrebuje Krista. Amen. Ale keď chceš, choď za tými, ktorých spoločnosť opovrhuje, choď za nimi a začni im kázať. Ale oni nepotrebujú to, že sa s nimi len pomodlíš. Oni potrebujú slovo. Oni potrebujú, aby si im kázal. Lebo slovo je ako kladivo, ktoré rozbíja každú skalu. To znamená, že ty keď povieš verš, to je ako kladivo, aké by si udrel do toho srdca. A vždycky sa rozlomí tá skala. A znova ideš a bum, a bum, a bum. A slovo preniká ako meč do rozdelenia ducha a duše a vykoná a posudzuje zámery jeho srdca. Chápeš? Preto začneme a poviem, že tu budete sedieť pol hodinu, my vám platíme a vy budete pol hodinu počúvať. Amen. Títo prišli tam im začneme kázať, začneš im hovoriť o tom, že minulý týždeň prijali Krista a už sú spravodlivosťou Božou. Amen. Už nerozmýšľajte tak, že od vás svet hovorí, že si ten mafián medzi tými bezdomovcami a tak ďalej. Ja som povedal, že ja už ho nikdy tak nenazvem. Ľudia stále o nich tak rozprávajú, ale ja som povedal, že ty si spravodlivý muž, lebo Boh ťa miluje a Boh ťa prijal. Ty si jeho syn, ty si ten, ktorého chce on uzdraviť, ktorého chce vyzvihnúť a postaviť na skalu. Amen. A spevniť každý jeden tvoj krok. Amen, lebo do toho nás povolal, aby my sme boli tí, skrze ktorých Boh prúdi a mení ľudské životy. Amen. A teraz tento muž tam stojí, si predstavte, tento chlap, tvrďas, tak to je na tom onom, a teraz, že po 20 minútach, že ja plačem. Tak úplne, hrabe mi. Povedal to inak, povedal to vulgárne. Hej? Ja plačem. Červený, tečú mu slzy. 20 minút kážeš slovo a chlap, s ktorým si nevedel nikto dať rady, zrazu povie, že ja nechápem prečo, asi mi hrabe, ale ja plačem. Chápeš? A vieš, čo som kázal? Iba Božie slovo. V najjednoduchšej forme, ako sa len dá. Toto, čo vám tu kážem, je komplikované oproti tomu, čo kážem tam. Toto im kážem a on sedí 20 minút počúva a reve. Cigareta v ruke, všetci v prvej rade cigareta, hej? To je predná línia v cirkvi, čo? Cigarety všetci. Ale aspoň sú úprimní, tečú im slzy. A on hovorí, že kokos, že ja neviem, čo to je. A jednu vec vám poviem. Niekedy títo ľudia majú väčšiu múdrosť ako náboženskí ľudia. Lebo na konci mi povedal, že poď sem ti niečo povedať. To som došiel k nemu. Ako to je s tými sochami a modlami a krížom? Nemáme sa im kláňať, nie? A on, že veľmi dobre na to ideš. Nie. A on, že lebo raz som bol sfetovaný v kostole, sedím tam a ide okolo dekan. Hovorím mu, pán dekan, prečo sa kláňame krížu? Však my by sme sa nemali kláňať krížu. A pán dekan, lebo to je symbol kresťanstva. A tento muž, sfetovaný. A keby Ježiša utopili v akvárku, tak symbolom kresťanstva je akvárko. Chápeš?
Henten muž má viac múdrosti ako študovaný teológ. A títo zabraňujú týmto ľuďom, aby vošli do nebeského kráľovstva, chápeš? Preto choď ty, začni búrať tie hradby, začni búrať to, čo zavadzia tým ľuďom, postav sa tam a prinies im nádej. Amen. Amen. Lebo oni sú dobre našlapnutí. On je v tom fete, lebo takýto dekan mu povie, vieš, čo spravil ten dekan? Zavolal políciu a vyniesli ho von z kostola. Takí zabraňujú ľuďom, chápeš? A oni to majú lepšie v hlave usporiadané, jak henten, čo študuje 4 roky. Aby povedal debilinu, proste. Koho má Boh použiť, keď nie je teba? Aby si to ľuďom povedal. A sú ľudia hladní, čo to chcú počuť. Ktorých srdce len čaká na to, že ty prídeš a povieš im pravdu. Amen. Amen. Toto robí Boh. To môže spraviť jedine Boh. Takže ako Pavol, ideme a robíme to každý jeden týždeň. Tento týždeň tam ideme znova. A viceprimátor Šale začal otvárať dvere, aby sme spravili na Amfiku v Šali v centre mesta veľký gospelový koncert. Amen. A vieš, čo im povedal? Keď som s ním hovoril, že v meste mi už niektorí vystúpili, že sekta príde. Ale ja im vieš, čo poviem? Že to sú tí, čo pomáhajú tých, ktorých nikto nechce v meste Šala. To sú tí, ktorí sa starajú o bezdomovcov a títo chcú robiť koncert a na to sa nedá povedať nič. Amen. Amen. A my to nerobíme z vypočítavosti, lebo toto nám ani nenapadlo. Boh to dal na srdce Davidovi a nechápal, prečo. On povedal, že ja som tam išiel, ani som nevedel prečo a cítil som sa čudne, ale išiel tam a Boh začal robiť toto. To týždeň zavolal mňa, ja som išiel takisto ako on pred týždňom. Išiel som čudne, neviem, čo tam idem robiť, ale idem tam, chápeš? A zrazu niekto ti toto povie a povie, že s tým som ani nerátal, ale toto robí Boh. On si urobí cestu, chápeš? Len sa nespolieha na vlastnú rozumnosť, dôveruje celým svojim srdcom a on sám narovná chodník. Amen. Amen. Otvorí ti dvere, aby si sa postavil pred ľudí, pred stovky, pred tisíce a ľudia budú spasení, chápeš? Amen. Hen taký dekan, nech si one tam vytreriť s tým oným katechizmom. Je tak? Amen. Milí ľudí. My budeme vždy kázať. A nikto nás nezastaví, chápeš? Ja budem kázať, keď budem mať 90 rokov a už jak vesmírny satelit vyťahané. Vždy budem kázať. Amen? Amen. Nikto ma nezastaví. Takže treba pracovať pre Pána. Halelúja. Tu mám toľko veršov, že ani to nestihneme, jak pozerám. Len v rýchlosti poviem. Lukášovi 16:12 je napísané, ak ste neboli verní v tom, čo patrí inému, kto vám dá to, čo je vaše. Boh chce, aby si pracoval pre ňoho, aby si pracoval pre cirkev. Amen. Aby si pracoval pre jeho kráľovstvo. Amen. A to sú nie skutky, ktorými si zaslúžiš. To je to ľahké jarmo. No poviem vám, že akože tuto sa veľmi nenarobím. Ja len kážem Božie slovo a Boh koná tú prácu. My sme nezvolávali tých ľudí, ani pritom sme sa nenarobili. Ani som neplatil reklamu na Instagrame. Tí ľudia prídu, chápeš? Lebo ty, keď ješ v milosti, tak Boh koná miesto teba. Amen. A vtedy je to jarmo ľahké, lebo ty sa nenarobíš, ale Boh začne pridávať ľudí. Amen. A on chce do tohto, aby bolo oslávené jeho meno. Lebo v Hagejovej knihe je napísané, že prišli Jozue a Zerubábel, prišli tam a že ideme položiť oný základ chrámu. Pustil nás král z Persky, položili základ chrámu, veľké ovácie, tešili sa, obety, všetko bolo. A potom začali Samaritáni, že sa chcú pridať. A oni povedali, že nie, nebudete sa pridávať, lebo nechceli robiť oné, synkretizmus a nechceli to miešať. A potom Samaritáni začali robiť zle. A vieš, čo povedali títo? Izraeliti. Není správny čas stavať Hospodinov chrám. Odmlčali sa na 14 rokov. Chápeš? A Boh povie, že vy to hovoríte. O tom je proroctvo od Hageja. A povedal, že choďte a od toho dňa začnem požehnávať. Ale dajte na prvé miesto Hospodinov dom a potom dám požehnanie do vašich domov. Lebo povedal, že vy ste zanedbali Boží dom, ale začali ste vystavovať svoje domy. Chápeš? Keď zanedbáš cirkev, keď zanedbáš Hospodinovo dielo, vtedy sa začneš zaujímať o všetky veci tohto sveta, o všetko to Boh ti chce dať dobré veci. Samozrejme ti chce dať dobré veci, ale nemôže to byť priorita to. To znamená, že keď sú tu bohoslúžby, keď sú tu evangelizácie, tak si tu proste. Tým, že ideme dneska na záhradku, dneska máme toto. O tom to hovorím. Boh chce hladné srdce a ten, kto má na prvom mieste Hospodina, tu bude sedieť a bude chodiť do ulice kázať. Amen? Aby videl spasený tento národ. Potom mi niekto zavolá, že chce spolupracovať so mnou. Príde sem raz a zavolá mi, že chce spolupracovať. Len, že tak to nefunguje, kámo. To nie je tak, že on je bez cirkvi a pobehuje to, veľmi sa mu to páči, lebo cítim oheň. To
To je fajn, že cítiš oheň. Ale začni najprv slúžiť pre cirkev a potom môžeme niečo robiť. Chápeš? A nie, že ideme spolupracovať. No určite. Takých bolo. Nie? No, ideme si o takých prečítať. Skutky 19, 13, 20. Ale boli sa pokúsili aj niektorí z túlavých židov zaklínačov menovať nad takými, ktorí mali zlých duchov, meno pána Ježiša a hovorili: Zaklíname vás v mene Ježiša, ktorého hlása Pavel. A boli to istého skevu Žida, najvyššieho kňaza 7 synovia, ktorí to robili. Ale zlý duch odpovedal a riekol im: Ježiša znám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, skočil na nich a opanujúc oboch, tak sa ich zmocnil, že nahí a zranení utekli z toho domu von. A to sa stalo známym všetkým Židom a Grékom, ktorí bývali v Efeze, a padla bázeň na nich na všetkých a bolo zvelebované meno pána Ježiša. A mnohí z uverujúcich prichádzali, vyznávali a priznávali svoje skutky. A mnohí z tých, ktorí sa zapodievali čary, poznášali knihy, pálili ich pred všetkými a keď spočítali ich ceny, našli, že toho bolo za 50,000 striebra. A tak silne rástlo slovo pánovo a zmáhalo sa. Amen. Amen. A to je dôležitý úkaz o mene Ježiš. Dobre, začneme tým, že máme tu túlavých židov, zaklínačov. História o nich hovorí, že exorcisti, Jozefus o nich písal, že exorcisti chodili a robili asi vyháňanie démonov nejakými okultnými praktikami. A boli túlaví, a ich tatko bol skeva, teda veľkňaz, ale viete, čo je najlepšie? Že bol najvyšší kňaz, ale história nehovorí o žiadnom najvyššom kňazovi v Efeze v tej dobe. Ani nebol taký. Takže najvyšší kňaz neviem, kto bol. Minulý jeden mladý povedal, že ja som taký prorok. Hej, dobre, keď si prorok. A to sú takí, že sám si vymyslí titul. Chápeš? Ja som najvyšší kňaz. Taký aj nebol. Nebol ani v žiadnom zriadení, žiadnej synagóge, ani židovskej obci. Ale skeva. A skeva, to slovo v gréčtine vtedy dobovej, bola taká narážka, že niekto je podliak alebo darebák. Hej? To znamená, že Svätý Duch si to použil, aby poukázal na charakter toho muža. A to sú tí, ktorí si vymyslia svoj nejaký titul, termín a tak ďalej. A minule som čítal ešte o nich, o mafiánoch v New Yorku. A bol tam oný jeden, že Joe the Boss, Giuseppe Masseria. On v takých 40-30 rokoch pôsobil a on došiel do New Yorku a povedal si, že on chce byť boss bossov. A začal to všade kričať. Ja som boss bossov. Hej? Ja som ten najvyšší. Začal robiť zle. A za 10 rokov bolo po ňom. 45 rokov mal a zomrel. Ho dali dole. No povedal, že tak sa to nerobí. A najúspešnejší medzi mafiánmi bol Carlo Gambino, to bola jedna z najväčších rodín mafiánskych v New Yorku. A hovorili, že ten muž nedosiahol svoj titul bossa. Zaujímavé, že vám hovoria o mafiánoch, že? Ale že o tom kričal, ale výsledkami. Chápeš? A toto sa ti manifestuje, či to je nejaká takáto svetská štruktúra, akákoľvek štruktúra. Tí, čo budú vykrikovať a budú si dávať titul, za chvíľu sú dole, chápeš? Ale ten, ktorý výsledkami a tvrdou prácou usiluje, lebo to povolanie, keď je na tebe nejaký služobný dar, tak ty o tom nemusíš rozprávať ľuďom. Ľudia to na tebe vidia. Lebo ty začneš pracovať pre Pána a oni budú vidieť tie dary a talenty. Ty keď chytíš mikrofón, oni budú vidieť tie dary, talenty, ktoré Boh dal do teba, chápeš? Ty nemusíš stále o tom hovoriť, ja som prorok, ja som pastor, ja som apoštol, chápeš? Takých je veľa. A toto robil aj on. Ja som najvyšší kňaz. A kňaz koho? Chápeš? Nikto nevedel. A potom prišli títo 7 túlaví. A ďalšia vec, nebuď túlavý kresťan. Tam počúvam na YouTube toto, potom na YouTube počúvam hento, potom počúvam toto a nevieš, čo si. Že máš guláš vo svojom srdci, chápeš? Potom sme počuli jedných mladých, ideme hentam tomu pastorovi, potom ideme hentam tomu pastorovi, potom ideme hentam tomu pastorovi a není sú zabudovaní v žiadnej cirkvi. A Boh ťa nevie použiť, keď si nezabudovaný v cirkvi. To sú takíto túlaví, čo nevedia ani, potom nemôžu byť upevnení ani v Pánovi, chápeš? Lebo to je napísané, že oni v Pavlovom mene. Ten mene toho, ktorého Pavol hovorí. Keď hráš telefón s deťmi, nie? Ty niečo povieš a potom sa to dostane niekomu. Bratranec môjho otca henten, cez toho, potom to spravíme, chápeš? To sú také roboty. Tak to robili oni. Vieš prečo? Lebo nemali osobný vzťah s Kristom. A kto je túlavý a hen takého tatka má ešte, alebo takého lídra, čo sa sám menoval za apoštola, čo nevie, kto je, tak presne hen tak vyzerá.
že nemá osobný vzťah s Kristom. Lebo kto toto robí, tak nemôže mať osobný vzťah s Kristom, lebo nepochopil Božie veci a nemá pred nimi bázeň. Amen? A potom išli velice vyháňať. Ideme robiť veľké veci. A on povedal, že ja poznám Ježiša, poznám Pavla, ale vy chlapci, kto ste, ja absolútne netuším. Povedal démon. Hej? A vypráskali ich, s holými riťami tam behali polno. A takto vyzerajú aj tí kresťania. Potom je, jaký je ťažký život, mám holú riť, proste nemám ani na gate, vieš, toto áno, prosperita jedného dňa to príde a takýto som. Hej. Chápeš, preduchovnený človek, čo nie je zabudovaný s holým zadkom beha a presne tak vyzerá. Vieš čo? Že ho fackuje démon. Ale démoni sú pod tvojimi nohami, amen. Ty keď si v štruktúre, keď chodíš, tak sa deje to, čo sa dialo pri Pavlovi. Je napísané, že ho sprevádzali divy a zázraky a démoni vychádzali z ľudí, chápeš? Ako tým, že prikázal a 100 000 ľudí bolo oslobodených od všetkých týchto vecí, amen. To je to, čo je v tebe, amen. To je to, čo Boh dáva do teba dnes a nie nejaké túlavé tieto návyky. A vieš, čo je najlepšie? Tak, jak to v Biblii stále býva, je napísané, že to vyvolalo bázeň, že? Vždy sa musí stať takáto vec, aby prišla bázeň. Musel zomrieť Ananiáš a Zafira, aby prišla bázeň. Že? A potom tam je tiež napísané, že Ananiáš a Zafira zomreli a potom sa diali divy a zázraky skrze ruky apoštolov. A na cirkev padla bázeň. Lebo vieš, čo je najlepšie? Že ty napísal, že padla bázeň a potom začali prinášať knihy. Čarodejnícke. Ale vieš kto? Tí, ktorí boli z veriacich. To neboli neveriaci. To boli tí, že halelujá, bol som na zhromku, mám večný život a potom idem domov a čítam knižky o čarodejníctve. To boli takí. Lebo si myslíš, že dobrá náuka prišla, mám odpustené hriechy, parádička, hej, a potom vypráskal ten démon, on ich porytí tých 7 borcov. Ty kokos, to je asi to je vážne. Asi to je vážne. Bereme knihy a ideme páliť, chápeš? Že musí sa stať toto? Tí, čo máte deti, chápete, že sranda, až kým nepríde jedna nariť, že? Na zadok. A vtedy deti pozerajú, že on to myslí fakt vážne. Vtedy príde bázeň. Že? Keď im rozprávaš, tak nie. Ale keď dojde oný, tak vtedy dojde bázeň. Zrazu je ticho. Chápeš? A toto sa dialo. A je napísané, že prinášali knihy a vyznávali svoje hriechy. Tu máme vyznávanie hriechov. Kto vyznával hriechy? Tí, ktorí už prijali Krista. Ktorí už boli veriaci. A vieš, čo to prinieslo akú bázeň? Prinieslo to bázeň, že ja nemôžem byť jednou nohou tam a jednou nohou tam. Amen. A mňa Pán usvedčil, keď som kedysi čítal filozofiu, psychológiu a jedného dňa, že vyhod to preč. Tieto knihy prepočet, že 2,5 milióna eur, hej? Čak asi, dobre. Moje stále len 60-70. A mal som knihy, Pán mi ukázal, že vyhod to preč. Lenže ale to bolo drahé, Pane. Vyhod to preč. Chápeš? Predtým, ja som sa rozhodol, že chcem žiť pre Pána, Pane, ja chcem proste, tak sme predali auto a všetko sme zasiali do budovy v Bratislave. Zvyšok peňazí z toho auta som šupol tu bolný, veľký Boží služobník. Men môj život, Pane! A začal ho meniť. Za mesiac som povedal, že vyhoď všetky tie knihy. Chápeš? A ťažšie som dával tie knihy ako to auto. A potom som išiel, všetko som zahodil, hodil som to do koša a všetko bolo preč. A vtedy Boh začal konať v mojom živote, chápeš? Tej ťa začne používať. On nechce rozpoltenosť. On nechce, aby si bol jednou nohou tam a jednou nohou tam. On chce 100% teba. Amen. On ťa chce použiť. On ťa chce naplniť. On chce dať oheň do teba. A on chce dať všetko, na čo ťa stvoril. On chce využiť pre svoje kráľovstvo, aby tvoj život išiel hore, aby si bol hlavou, aby si nebol chvostom, aby si bol poženaný, keď vychádzaš, keď chádzaš, aby si bol nad okolnostiami a nie pod nimi. Aby si nebol fackovací panák, aby ťa démoni dávali po riti a po hlave a po ušoch, chápeš? Ale aby ty si povedal jedno slovo, že opustí to telo a démon musí utekať, chápeš? A tak, ako pri Ježišovi je napísané, že došiel k tomu onému, čo mal legión démonov v sebe a je napísané, že keď zbadal Ježiša, tak dal šprintípek cez celé to pole, toho, ktorého nevedeli zviazať do reťazy, prišiel, klakol a povedal, Pane, prosím, aspoň do svíň. A to je autorita, ktorú ti dal. Lebo meno Ježíš je meno nad každé meno. Amen. On povedal, že v mojom mene budete vyháňať démonov. V mojom mene budete hovoriť novými jazykmi. V mojom mene budete brať hadov do ruky. V mojom mene budete klásť ruky na chorých a budú sa mať dobre. Chápeš? V mojom mene a nie iného mena pod nebom, v ktorom by sme mali spasenie. Iba meno Ježíš. Chápeš? To je to meno nad každé meno. A preto ty v tom kráčaj. Zober to meno, používaj autoritu toho mena a men tento svet. Meno
Meň ľudí okolo seba. Meň atmosféru tvojho mesta. Meň atmosféru tvojej práce. Choď, nech to ľudia v tebe vidia. Amen. A ty choď ako bombardér. Choď ako tí, ktorí rozdávajú jeden hák, druhý hák, tretí hák, direkt, čo ja viem, aké sú tam oné, kopačka na solára, ideš. Takto to budeš búchať. Ja som nie taký zdatný v tom, jak David. On vie tie názvy. Ja nie. Dobre, ideme do finále. Že tomuto ťa Boh volá. Amen? Amen. V Jánovom liste je napísané, že tí, ktorí... Vieš, aj to je to. Ľudia povedia, že one... Keď si Božou spravodlivosťou, tak ty nemáš strach proste. Že sa niečo zaplatí z človeka, z démona, z týchto vecí. Chápeš? Ale sú ľudia proste, čo sú zaseknutí, nevidia prielom a sú presne, jak David opísoval v zbierke. Sú ľudia, jeden brat mi povedal proste, vidím, že presne to čaká na nejaký prielom finančný a hovorí, že to nejde, nefunguje to a tak ďalej, hej. A potom začnem baviť o Jánovom liste, ale tam je napísané, že my sme v stave očisťovania. Stále sa musíme očisťovať, lebo ešte sme hriešni a takto, lebo tam je napísané, že kto povie, že nemá hriech, tak ten klame sám seba. Hej. Ja viem, že dobre to hovorí v úvode a hovorí to presne pre takýto prípad, jak bol tu v Efeze. Chápeš? To je človek, ktorý odovzdá svoj život Pánovi a potom ide od neho preč. A potom sa prinavracia. Ale ty, keď si v Pánovi, tak ty nehrešíš. Amen. A čo si nečítal tie ďalšie kapitole? 4. Kde je stále paresťa, smelá dôvera, keď sa ideš modliť. Smelá dôvera, keď ideš k nemu. Keď ťa neobvinuje srdce, si pred ním so smelou dôverou a preto čokoľvek prosíš, bereš. Tam je napísané, chápeš? Tam je napísané, že to, čo sa zrodilo z Boha, nehreší, lebo jeho semeno je v tebe. A ten, ktorý sa zrodil z Boha, nemôže ani hrešiť, chápeš? Lenže prečítaj si zvyšok. A to je to, že človek začne v touto myslou, začne čítať Bibliu a vyťahne jednu vec. A dokáže ignorovať celý zvyšok listu. Lenže celý zvyšok listu je o tom, ako víťazíš. Hneď ďalšia kapitola, po tejto prvej je napísané, Pavol, či Jan hovorí, že to vám hovorím preto, aby ste nehrešili vôbec. To je Božia vôľa. Nie, že raz si hole, raz si dole a stále treba ísť na spoveď a tak ďalej. Nie, ty si povolaný, aby si žil svätý život. Aby si žil spravodlivý život, chápeš? Aj tým oným, čo sú tam, sedia predo mnou, tak im nehovorím, že ty si ešte ten mafián a ty ešte daj za tú cigaretu. Nie, ty si spravodlivý, len potrebuješ premeniť svoju myseľ. A vieš, čo potrebujú tí ľudia počuť stále? To, čo im celý svet hovorí, že ty si mafián, ty si zlý, ty fajčíš cigarety, ty podvádzaš ženu a tak ďalej. Ty zrazu prídeš a povieš, že minulý týždeň si prijal Krista, ty si spravodlivý. Boh ťa miluje, Boh ťa uzdravuje, on ťa chce použiť, on dal do teba talent, on dal do teba rozum. On chce celú minulosť zahodiť preč a chce ťa použiť dnes. Chápeš? Ako ten muž, ktorý bol pri Betesde, tam bol, že 40 rokov došiel a povedal, vždycky pán prišiel k nemu a povedal, že vždy ma niekto predbehne do toho rozvíreného bazéna, nie? Vždy niekto. Aj som sa snažil najprv na rukách, potom hlavou som sa posúval, potom pravou nohou som sa posúval a neho sa tam dostal, vždy ma niekto predbehol. A to je usilovná práca. A ty nemusíš byť v tom. Ty sa nemusíš snažiť a pozerať na to, jak ťa ľudia predbiehajú. Lebo vieš, čo spravil Ježiš? Nemusíš ísť tam. Vieš čo? Postav sa, zober lôžko a choď. Amen. Toto robí Ježiš. Takže sa prestan pretekať, on prichádza dnes do tvojho života a hovorí ti, že postav sa a choď. Kade ťa ja posielam. Lebo to nie je o tom, že ak sa ty narobíš za tam musí si kúpiť 2 tie hrabličky, aby si sa tam po piesku dal do vody. Nie, on povedal, že postav sa, zober lôžko a choď. Vieš, prečo mal zobrať to lôžko? Lebo ešte hen takí oní dekani, čo ťa vyvedú z kostola, aby tí videli, že nesem lôžko. Pozrite, sobotu sa nemá nosiť lôžko. Ja ho nosím. Chápeš? Amen. Takže ešte poďme hento k tomu dekanovi potom zakývať. Že tu som. Toho, ktorého ty si vytiahol z kostola. Amen. Amen? Amen. To máš robiť. Môžeš troška poštekliť. To nie je zlé. Amen. Boh je dobrý. Amen. Takže ty si Božou spravodlivosťou. Amen. Ľudia sa obracajú a nevyprávajú stále o hriechu. Nemal by si tú cigaretu. Máme zhromaždenie. Všetci, oni dorobia tú hodinu a pol na slnku, oni si vytiahnú cigaretu a idú počúvať Božie slovo. Nechaj má tú cigaretu v ruke. Ty kážeš Božie slovo a za chvíľku pozrieš, že ani nechcem. Lebo vieš prečo? Lebo je napísané, že dobrota Božia ťa vedie k pokániu. A dobrotu Božiu spozná, keď do ňoho bude vchádzať Božie slovo. Amen. Halelúja. Dobre, a prečítame finálnu časť.
Teraz neviem, že ktorý je ktorý list. Áno, tuto ideme. To je Skutky 19 od 23 do 41. A tento príbeh je brutálny, lebo tento príbeh ti poukazuje celý scenár prebudenia. Dojdeš, odpor, malá skupina a ideš. Niekto, kto ťa chce napodobňovať, iná teológia, ty dostanú výprask a ty ideš ďalej. Vyučuješ, si dôsledný, si disciplinovaný, robíš to, čomu ťa Pán povolal, robíš to, nehľadíš na to, čo sa deje okolo teba a tu je ukázané, čo sa deje, čo je manifestácia toho, keď to začneš robiť vo svojom meste. Amen? Amen. Čiže a v tom čase povstal nemalý nepokoj o cestu Pánovu, lebo nejaký zlatník menom Demeter, ktorý robil strieborné chrámy bohyne Diany, poskytoval remeselníkom nemalý zárobok. A zhromaždil ich aj robotníkov, ktorí sa zaoberali s takými vecami a povedal: mužovia, viete, že z toho remesla máme svoj blahobyt. Vidíte a čujete, že tento Pavol nie len v Efeze, ale skoro po celej Ázii zviedol, kde som kúkol, počkaj, ja som pozrel s očami, prečo stratil som vody. Efeze 26. A vidíte, čujete, že áno. Ale skoro po celej Ázii zviedol a odvrátil veľký zástup ľudí a hovorí, že to vraj nie sú bohovia, ktorých spravia rukami. Nie len, že tomuto nášmu remeslu hrozí nebezpečenstvo, že príde do nevážnosti, ale že ich chrám veľkej bohyne Diany nebude považovaný za nič. A bude pripravená aj o svoje veličenstvo, ktorú predsa ctí celá Ázia i celý svet. Keď to počuli a naplnení boli hnevom, kričali a hovorili: veľká je Diana Efežanov. A celé mesto bolo razom naplnené zmätkom a vrhli sa jednomyselne do divadla strhnúť zo sebou Gája, Aristarcha, Macedoncov, Pavlových spolucestovateľov. A keď chcel Pavel ísť medzi ľud, nedali mu učeníci, iba i niektorí náčelní úradníci Ázie, súd s jeho priateľmi, poslali k nemu a prosili, že by sa nevydával do divadla. Toto je tá vec, čo som hovoril. Vidíte, že sú tam náčelní úradníci, ktorí poznali Pavla? To znamená, že to nebola nejaká skrytá cirkev. On mal cirkev, ktorá zasahovala každú štruktúru spoločnosti, aj politikov. Chápeš? A k tomu si povolaný ty. Takže ty si nie je fackovací panák, ale keď ideš Pánovou cestou, on sám narovná chodníky a ty zasiahneš každú štruktúru spoločnosti. Amen? Amen. Lebo ešte vám poviem to, že začali sme robiť s tými ľuďmi a zrazu napísal Dávidovi jeden chlapec, čo je bol veľmi úspešný športovec. Už je, dá sa povedať, že po kariére, veľmi schopný muž a zavolal hneď Dávidovi, písal, že či môžu ísť spolu na kávu. A ten muž chce Bibliu. A vieš, čo bol podnet? Že videl, ako pracujeme s tými bezdomovcami. Tí ľudia to vidia a ty, keď sa začneš venovať a začneš robiť to, čo Pán si zaumienil, tak on začne pridávať, on začne zasahovať srdci. Len on vie, čo najlepšie funguje. Nie naše programíky a spravíme to takto, dáme tichšie hudbu, lebo to viac vyhovuje ľuďom a takto, pustíme troška takéto, dáme tam oných. Lajtík, toto. Chápeš? Nie, tam musí byť Božie slovo proste. Tam musí byť Božie slovo. Hovorím, keby tam nie je Božie slovo, ja tam nechodím do tej šale. Bo to je tak, sadneš si so sociálnou pracovníčkou. No, hej, to je taký, jasné. On aj tak si robí, to on nikdy z toho nevíde, on je dobré číslo. Chápeš? Že robí si niekoľko rokov, ale tá robota je také číslo, on aj tak. Chápeš? Tak, keby mám na toto plytvať svoj čas, tak sa na to vykašlem. Chápeš? A to nie je o tom, že ty to robíš len preto, tak bezo mňa by boli úplne stratení, ale on je úplné číslo. Tak, chápeš? Ty to ideš robiť, ty tam dáš Božie slovo proste a jemu sa mení život a ty začneš prehlasovať o ňom, že je spasený, že je milovaný, že je prijatý a že je Boží muž. A že Boh má preňho nádej a dobré veci, dobré časy pred ním sú. Tie najlepšie, aké zažil. Zrejme povieš najkrajšie veci, ktoré mu nikdy v živote nikto nepovedal. A začne zasahovať celú spoločnosť. Veľká je Diana Efežanov a celé mesto bolo razom naplnené zmätkom a vrhli sa jednomyselne do divadla strhnúť zo sebou Gája. Ja to som už čítal. A tak tedy, 32. A tak tedy jedni kričali jedno a druhé volačo, lebo celé zhromaždenie bolo zmetené. A väčšina ich ani nevedela, prečo sa zišli. A zo zástupu vyťahli Alexandra, ktorého postrčili Židia. Toto je ešte brutál, že toho si tam zobrali vlastne tí. Zobrali si, Demeter si tam zobral toho Alexandra, lebo v druhom Timoteovom liste hovorí Pavol, že Alexander Kováč mi spravil veľmi veľa zlého. To je on. Takže ich išiel obhajovať, lebo asi z tých kováčov vedel najlepšie vyprávať. Chodil do rečníckeho klubu v Efeze, tak ho tam postrčili a potom všetkým začal vadiť, že je Žid, tak ho dali preč. Víš, ešte aj
Tí, čo idú proti tebe a čo si myslia, že teraz tam dáme toho najlepšieho proti tebe, ešte ani ten nemôže uspieť. Chápeš? Lebo je napísané, že žiadna zbraň účinná proti tebe nemôže prosperovať, nemôže uspieť. Lebo ty si ten, ktorý bude určovať pravidlá. Ty si ten. Pozrite na Pavla, čo tam bolo. Je napísané, že on chcel ísť do mesta rozriešiť tú vec. To bol amfiteáter, kde sa mesilo 24 000 ľudí. On sa neskrýval. To si predstavte, že keď je niekto na diskotéke a je taký namosúrený a 4 ho musia, že nie, kašli na to, Laco, kašli na to, nechoď. Držia ho za ruky. To bol Pavol. Politici museli povedať, že vykašli sa na to, nechoď tam. To bola jeho mentalita. On nebol posraný za ušami, že teraz 24 000 ľudí, čo mi asi spravia. Nie, on povedal, že ja to idem vyriešiť. Politici museli volať. Nechoď, Pavol, nechoď. My to vyriešime. Chápeš? Ale keď poznali, že je Žid, zvolali všetci jedným hlasom a kričali tak asi 2 hodiny. Veľká je Diana Efežanov. A keď upokojil písar zástup, povedal mužovia Efežania. Ale veď kde ktorý človek je to, ktorý by nevedel, že mesto Efežanov koná veľkej bohyni Diane svetloslužbu a Jupitera padlej soche? Tak tedy, pretože sa proti tomu nedá nič povedať, je potrebné, aby ste boli na pokoji a nerobili nič prenáhlene. Lebo ste doviedli týchto ľudí, ktorí nie sú ani krádežníkmi, ani sa nerúhajú vašej svätyni. A tu by som chcel povedať, nekonajte ničoho prenáhlene. Čo sme čítali v tom prísloví? Že ten, ktorý má dobre premyslené plány, tak jeho plány vedú k nadbytku. Ale ten, ktorý je unáhlený, tak k nedostatku. Chápeš? Nebuďme ako ľudia tohto sveta. Oni chcú konať unáhlenie. Veci, poďme, teraz je tento trend na Facebooku, dáme si vlajku, teraz toto, hento. A opýtaš sa, tí ľudia nevedia, prečo to robia. Presne ak tí, tu je napísané, že nevedia, prečo sa tam zišli. A Demeter a remeselníci, ktorí sú s ním, majú proti niekomu žalobu na ten obecný súd a sú prokonzulovia, nech žalujú druha. A jestli vyhľadávate niečo iné, to sa rozrieši v zákonitom zhromaždení. Lebo sme aj v nebezpečenstve, že budeme obžalení pre dnešnú zboru, kým nie je to nejakej príčiny, ktorú by sme mohli udať, prečo tento zhon. A keď to povedal, rozpustil zhromaždenie. Amen, tak to je. Takže aj keby sa proti tebe postavil mnohotisícový zástup, je napísané v žalme, ja sa nebudem strachovať, lebo je napísané, povstaň môj Boh, lebo ty povyrážaš zuby bezbožníkom a ty udieraš mojich nepriateľov polícii, lebo spása je od Hospodina. Toto povedal Dávid, keď išiel zástup vojakov proti nemu. To znamená, že tebe sa nemôže prihodiť absolútne nič, lebo je napísané, že on zošle anjelov na všetky tvoje cesty a ty si neudrieš ani nohu o kameň. Amen. Lebo on ťa vytrhne z osídla lovca a zachráni ťa zo zhubného moru. Preto sa nemusíš báť žiadnej príšery, ani šipu, ktorý letí vodne, ani moru, ani nákazy, ktorý sa prikráda v mrakotách a pustoši na poludne, chápeš? Lebo Hospodin tvoj Boh je s tebou, kamkoľvek pôjdeš. Preto hovorí, nestrachuj sa, ale choď, buď smelý a buď odvážny, lebo ty si môj syn, ty si moja dcéra, ty si Boží bojovník, ty si Boží hrdina, preto choď a rob, do čoho som ťa povolal a neboj sa tohto sveta, neboj sa ľudí. A ja to dávam do teba dnes ten oheň, aby si išiel z tohto miesta zmenený, aby si išiel iný, ako si sem prišiel, aby si išiel plný smelosti, aby sa nečudoval, keď postanú proti tebe ľudia, lebo John Wesley povedal, že to s tým rátam, bez toho to nemôže byť. Keď idú ľudia proti mne, tak viem, že robím niečo dobré, chápeš? Tak preto choď a nepozeraj na to, že niekto na ťa uráža, že ti povie, že máš dlhý nos a že máš málo vlasov. Vykašli sa na to, lebo na teba nemajú absolútne nič, len všetko majú na tvoj výzor, na to, ako vyzeráš. A vieš čo, je mi to totálne jedno, lebo ja dostanem oslávené telo a budem ako model, ten najlepší, aký kedy bol v histórii celého ľudstva. Fajnové vlasy budem mať, fajnové bicáky budem mať a taký budem fajnový. A čo sa deje teraz, je mi jedno, lebo nech Pán rozbije túto hlinú nádobu a nech ten poklad ide von. Amen. Nech tu zasahuje túto spoločnosť a on si chce použiť každého jedného z vás, aby vaše rodiny išli hore, aby vaše deti išli hore, aby vaša robota išla hore, vaša služba išla hore. On je dobrý Boh, chápeš? A ty si Boží hrdina a Boží syn a on ťa chce použiť dnes. Preto choď, lebo väčší je ten, ktorý je v tebe, ako ten, ktorý je vo svete. Amen. Amen. Halelujá. Poďme sa, ideme sa modliť, dobre? Ďakujeme ti, Pane, za tento čas, ďakujeme ti za túto chvíľu, ďakujeme ti za tvoje slovo, ktoré je mocné, účinné, Pane, a prenikáš do rozdelenia ducha a duše. Ďakujeme ti, že ty si veľký Boh El Shaddai a si chceš použiť každého muža a ženu na tomto mieste. Mene Ježiš, nech spočinie, Pane, tvoj oheň na ich životoch. Ja ti ďakujem, že už nebudú tými istými. Pane, ja ti ďakujem, že prichádza smelosť, že prichádza odvaha a ty vystieraš svoju ruku nad ich životmi a budeš sprevádzať divmi a zázrakmi. Preto uvoľneme to pomazanie dnes na tom
tomto mieste. Ja ti ďakujem, Pane, že budú sa diať veci, o ktorých vôbec ani nerozmýšľali, Pane, lebo ty dokážeš vykonať viac, ako my rozumieme. Prosíme, Pane, ty tvoje zámery sú iné ako naše myšlienky a preto sa modlím, aby bol v nich oheň, aby túžili po tvojom slove, po modlitbe, po spáse duší, Pane, a aby boli takí, že sa postavia, Pane, a začnú kázať evanjelium tomuto svetu. A ja ti ďakujem, že ty budeš vydávať tých, ktorí sú poviazaní a oni budú klásť ruky na chorých a oni budú uzdravení, lebo on je tu to dnes, Pane, a my to príjmame. Nie je to o tom, že si to musíme zaslúžiť. Nie je to o tom, že čo musíme ešte spraviť, Pane. Dnes je to tu. My sme Božou spravodlivosťou a máme prístup pre tvoj trón milosti a všetkým darom, lebo ty si uschopnil cirkev, ty si uschopnil týchto bratov a sestry, aby išli a premáhali tento svet vierou, lebo je napísané, že to, čo sa zrodilo z Boha, víťazí nad týmto svetom. Amen. A ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, Pane, že je to tu a že to máme. Ďakujem ti, Pane, že je to tu a že to máme. Ďakujeme ti, Pane, že je to tu a že to máme. Prielom vo financiách. Nové dvere otvor na evangelizáciu, Pane. Ďakujem ti, že otváraš, Pane, dvere do rôznej štruktúry spoločnosti, politikom, Pane, chudobným, bohatým, mladým i starým, ženám i deťom. Mene Ježiš, Pane, a ja ti ďakujem, že si použiješ túto armádu, ktorá je tu dnes a pôjdu, Pane, a ty pôjdeš pred nimi, lebo je napísané, že knieža tvojho voja ide vždycky pred nami. Kamkoľvek kročí naša noha, tú oblasť si nám dal a ja ti ďakujem, že Slovensko patrí Ježišovi v tom mocnom mene Ježiš. Amen.